Ukončenie povinnosti zasielať evidenčné listy dôchodkového poistenia od roku 2026. Novelou zákona o sociálnom poistení sa zrušila povinnosť zamestnávateľa vytvárať a elektronicky odosielať do sociálnej poisťovne evidenčné listy dôchodkového poistenia, ďalej len ELDP, za svojich zamestnancov za obdobie od 1. januára 2026. S vyššie uvedenou zmenou súvisí však povinnosť, na ktorú sa musia pripraviť všetci zamestnávatelia, pretože majú povinnosť predložiť do sociálnej poisťovne, a to v elektronickej podobe, ELDP, za všetkých zamestnancov, ktorých právny vzťah trvá pred 1. januárom 2026. Lehota na splnenie tejto povinnosti je však rôzna a závisí od počtu zamestnancov. Nové povinnosti, lehoty, pre zamestnávateľov. Poprvé, v lehote do 31. januára 2026 má zamestnávateľ povinnosť predložiť ELDP za tých zamestnancov, ktorí ukončili právny vzťah pred 1. januára 2026. Po druhé, v lehote do 30. júna 2026 má zamestnávateľ povinnosť predložiť ELDP za všetkých zamestnancov, len ak zamestnáva menej ako 51 zamestnancov. Po tretie, v lehote do 30. septembra 2026 má zamestnávateľ povinnosť predložiť ELDP za všetkých zamestnancov, ak zamestnáva viac ako 50 zamestnancov, avšak menej ako 500 zamestnancov. Po štvrté, v lehote do 31. decembra 2026 má povinnosť predložiť ELDP ten zamestnávateľ, ktorý zamestnáva viac ako 500 zamestnancov. Do tohto počtu zamestnancov sa počítajú všetci zamestnanci, ktorí majú dôchodkové poistenie k 31. decembru 2025, pričom nezáleží na tom, či poberajú pravidelný alebo nepravidelný príjem. Počítajú sa aj dohody. ELDP sa podáva za obdobie od 1. januára 2004 do 31. decembra 2025. Ak má zamestnanec viac právnych vzťahov, podáva sa ELDP za každý právny vzťah osobitne.